No poď. Cici, ahoj myšička. Choľava okaňka. Choľava okaňka, hej. Haló, Rozárka. Bobež. Takže pochudla, alebo stále sa držíva? A zase nemajú žiadne granulky, tak musia dať čo papať. Hej, Popek, jak to ukazuje na štík. Už sa hrabe vo mnou. Aj. Vlad. Papi, aj dať, čo sa nehrabe. Papa. Samozrejme dobrodku. Čiči, prečo si ju vyhľadala? Pozri sa, jak sa na mňa pozerajú. Chcela tu im fotku spraviť. Kuk. Aj tu im fotku spravím. Ale však ti nehrab, ty papaj. To vlastne potom. Popek podarený, aj s Rozárkou. Nech sa pozera do tej kamery. Popek princátko, Rozárka princezná. Jak zareagovali. Kukuk. Kukuk. Deťo, ako sa máte? No, ty si potvorka. Hraboš jeden malý. Ty máš papať, nie hrabať. Budeme ťa volať Hraboš Okaňka. Žmurkla potvrdzuje meno. Čak, cici. Ňom. Ale ani godí nechcela. Chcete koči? Chceš koči? Hej? Hej? OK. Ale Rozárka chce koči. Daj, ja jej chcem dať jedno. To je koči. Nedávať toho veľa. Ňam. Jej. Aj povedz? Povedz, koči si daj. Povedz. Ňam. To bolo roztomilé. Ňam. No, neuveriteľné. Wow. Na kameru musí ukázať, že papa. Čiči potvrdzuje. Vidíš? Potvrdzuje. Máme antibiotika, ktoré musíme rozmiešať s vodičkou a kvapky do nožtika, aby sa Okaňke lepšie dýchalo. Poviem vám, že je to hneď vidno, že kto normálne má schopnosť dotlačiť do zvieraťa jedu antibiotika, kto nie. My sme síce rodičia, ale u nás tak vo veľkom protestuje, že ona nechce nič. Normálne sa snaží vyhýbať, pusinkuje vás, urobiť čokoľvek, len aby ste tie antibiotika nedávali. Však. No. Pozrite, už je pripravená na to utiecť. Však. Takže ideme. Prepáč, zavadziem. No. Tak, máme 1,1. Odložíme. A ešte do vodičky. No. To by sme mali. No a teraz vidíte ten obrovský protest.
To bude mučenie činčil na živo. Hraboš klietkový. Hraboš klietkový, no poď. No a nie, no pozri, čo robí. Otvorí, že úzkta. Nepoď. Nie, nechcem. Už aj kadí na teba, nechcete. Aspoň papala, no. Nie. Ale Kriste, jak som na to urobila, chytila som ju tak však na silu. Prepač mi, môjko. A? Ukáž. Robíme to, skúsime to na veterinára. Nie. Aj to ani veterinár ti nepomôže. Chceš inekciu? Tak prestaň. No, ty čert. Nechce, silou mocou. Ďakujem, dáme. No poď. sa nedá. No vždy si nájde spôsob, ako vycúvať. No, tak. No, teba hryzie. No, papá, na čo? Nie, ani sa mi nepodarilo ani stlačiť. Takto. No to už duplovanie nepôjde. Vidíš? Nie, urobíme to inak. Na silu. Žiaľ, holka, sorry, chcela som byť na teba milá. Chcela som byť na teba milá. Hej. Ja. Prepáč mi. Prepáč mi, musela som ťa tak chytiť na silu. Ja. Podarilo sa. Ešte kapky to našteka. Tu máme babetko. Babetko sme spravili. A ešte druhé naštek dáme. Dáme tak. Krásne. Na zdravie. Výborne. Takže Okaňka. Musíme bojovať a pribrať. Jo? Okaňka. Pribereme? Čo? Že ako drží sa na váhe už niekoľko rokov, Tak? ale nemá takú váhu ako napríklad naši samci, že má o niečo menej, je to v poriadku. Však to nevadí. Koľko má? Počkaj, to neviem ani, kolo 500? Tento bobek má 620 a Perko 650, myslím. To by som tu počkaj musela prečítať. To by dalo sa dostrieť. To tam je? Pozri sa do kamery. Nie, nechcem sa pozrieť do kamery. Hnevá sa. Dobre, že dobrý deň, že keď mi nechce činčila pribrať na hmotnosti vek cca 1,5 roka a je to samec, teraz váži 493 gramov. Na 1,5 roka to je dosť. Na samčeko. Na to, že má 1,5 roka. On by ešte pribral. Však on ešte On pribere. ešte pribere, no. Záka, jak sa pozera. Dobre, prepač. Nech sa páči, aby ťa bolo vidno. On ešte pribere. Ono, čím je činčila staršia, tak bude aj pohodlnejšia, aj viac bude priberať. By som povedala. Viac menej. Tak ani títo, to skôr samičky majú taký väčšiu gramáž. No a u Okáni to je celé zle, pretože tá už je... Koľko má Okáňka? 535? No. A to potvora má 760. Ale táto potvora môže mať. Rozárka má furt 650, takže asi malé nebudú. Na zdravie. Nebá sa na mňa. Nebá sa na mňa. No nič, zatiaľ to takto vyzerá. Potom máme dobré teda tie antibiotika a že máme potom teda informovať, teda zavolať na veterínu. A uvidíme teda, aké budú nasledujúce po tieto kroky. Však možno teraz na kameru sa predvádza, že je v pohode, ale
My vieme svoje. Však. No, to je celkom inspiratívne. No, vidíme. Cici, pozdravíš do kamery? Pozdravíš sa, či sa pozráš iba na mňa? Čo? Kakak. Pozdravujeme všetkých sledovateľov. Odoberajte tento kanál, lebo vás uhrysím do krku. Ale nie. Či by vás uboskala. Však, Cici. Budete taká piękná. Krásne. A kde máme fešáka? Rozi? Bobek? Bobeka, máme tu fešáka? Rozi, kde si je? O tvoju fotku chcem. Není, ja nevidel. Ale? Ako tu baba. Dá poňať.